Ďalší hotelový komplex. Nádhera, pozor. Teto, keby fotky vedeli voňať tie kvety a tá vôňa všetkého a môjho potu. Brutál. Plno ľudí už, teplo je. Teplo. Guten Tag. Aha. Bicycle. Jaj. Hore kopček. Áno. Nádhera. Tak sa zdrbem s tou jednou rukou na tomto bicykli. Tak sa zdrbem to jednou rukou. Aké sa namóni. Už aj som hore. Kalimera. No. Kaktusy a iné sukulenty. Jaj. Ihriská. A dostávame sa k môjmu obľúbenému ihrisku, kde zvyknem cvičiť. Áno. Tady ja zvyknem cvičiť. Tuto sedia také dievčatá ešte. Paráda. Kaviarničky. Skaly. Aj tam už som bol na tých skalách. Šnorchling. No proste, dobre.